Čeky, zimný zameriavač, prosím, kde má primát prašan vyhľadávať. Z výšin hladím na tvoju tvár, večer ubalím niečo a s pešou. X primát, ja ti napoviem hneď, kde je prašánek, teď je na spravodlivej, prísnym trikom nadiktuj tam a môžeš ísť lanovkou domov. Tu hľa, prešiel polku ratrák, alebo tam letí tam vták. Ňo, máme sa tu, drbol zas meter v stredisku. Cítim vôňu plchoviny, tak i smrdia iní speváci. Píšim oči Tatrami, ja viem, že si niekde na blízku. Kauka letí ponad oblak, ona cíti to tak, že ten spevák on veľmi ľúbi hory, on tam chodí hore snowboardovať, sa spúšťajú na tých droskách, lebo čo? No toto, nie. Že on ich ľúbi tak, on miluje hory, sú s pešou. Ľúbi toto funky shit. On sa tam vybral pred 17 rokmi s učiteľom Braňom Bombom, ten mu ukázal, čo je treba, ako sa správať v žlabe, ako čekovať sneh. Tam spoznal kamarátov z Mikuláša, z Dolného Kubína, z Košíc, zo Žiliny. Ježiš Mária, svätý Jozef, no toto je blázon. Keď ide po rodine. Večer bol so zašťatými babami, čakal na druhý deň, S matem aby hučom. mohol ísť jazdiť zase. Okamžité jazdenie žlabou. Že vraj Hafo jazdí za americkú firmu Liptech. Hej, a čo má byť? Žiadliš? Ťažšie posed. Bože, ten Blavák je hot. A ten Košičan má niekoho, nevieš? Že vraj má ženu. Boha, veď. Bože. To sú fanatici. Neťaháme pre silný vietor. Som si kúpil permicu, sorry, nesiem vám prachy. A čo kúkaš ty brzda Balácka? Chcem vám dať prachy, nič iné a zajazdiť si. Ja by som to pozavíjal. Pre silný vietor neťaháme. No škoda, tak idem na mýto. Parkovné euro 20. Som povedal, alebo môžete ísť parkovať niekam inám. Prosím vás, prečo čakám za hodinu a pol na to jedlo? Nemôžete mi to, prosím vás, zrušiť objednávku. Snowboardistov nám to bolo treba. Ja by som takú jednu, boha. Prosím vás, ten rezeň som si neobjednal s knedlami. No mňa to nezaujíma, ja som to tak nablokovala. V pohode, vedúca, ja to nejak dám.